Nadšenci poriadneho zvuku vedia, že napodobniť analógové zariadenie digitálnym je extrémne náročné a pre niektorých fajnšmekrov aj nemožné. Ku klasickým sa tak pridal aj ďalší model zaujímavého gramofónu. Áno, bezdrôtové technológie pri ňom nehľadajte, ale rozhodne sa napriek tomu dokáže odvďačiť čistým zvukom. Štýlový hi-fi systém DAM Audio sa vracia skôr k analógovým koreňom. Neobsahuje preto žiadne displeje, Wi-Fi pripojenie, aplikáciu či algoritmy umelej inteligencie. Jeho základom je gramofón vybavený tanierom z liatého hliníka, vstavaným predzosilňovačom a na mieru navrhnutým ramenom. Ku gramofónu sa pridáva samostatný zosilňovač s výkonom 100 W pre ľavý a pravý kanál a 200 W pre subwoofer. Na prednom paneli zosilňovača sú osadené kruhové ovládače pre nastavenie výšok, stredov a basov. Hi-Fi systém doplňajú policové stereo reproduktory s výkonom 200 W. Každý z nich obsahuje 7-palcový stredový menič a 1-palcový výškový menič. Hlboké basy zaistí 200 W pasívny subwoofer s 10-palcovým meničom. Podvodný dron Nautilo Plus Seasam je navrhnutý pre priemyselné aplikácie a tak dostal do výbavy viacero užitočných technológií. Je schopný ponoru do hĺbky až 100 metrov a môže pracovať až 1,5 hodiny na jedno nabitie batérie. Seasam pritom dokáže bezdrôtovo sledovať potápača a nakrúcať preňho videozáznam. Využíva k tomu akustické technológie a počítačové videnie. Vďaka tomu môže do vzdialenosti až niekoľko desiatok metrov zachytiť akustické signály, ktoré vydáva riadiaca jednotka na ruke potápača. K dispozícii je aj možnosť diaľkového ovládania z pevniny pomocou dlhého komunikačného kábla. Ďalšou možnosťou ovládania je využitie motorizovaného miniatúrneho plavidla Navigator. To sa k podvodnému dronu pripája kratším káblom a s operátorom potom komunikuje bezdrôtovo cez Wi-Fi. Funkčný batoh Dambag je vyrobený z odolného materiálu z recyklovaných plastov a má nylonovú rip-stop počívku. Používateľ má k dispozícii tri vnútorné úložné priestory vrátane čalúnených priečinkov pre 10-palcové tablety a až 17-palcové notebooky. Okrem toho sa drobné veci dajú uložiť do vreciek na zips a potešia aj dva držiaky na poháre či pevné púzdro na okuliare. Chrbtová časť má výstelku, ktorá minimalizuje únavu, zatiaľ čo integrované vzduchové kanáliky zabraňujú poteniu počas dlhého nosenia. No batoh Dambag zrejme najviac zaujme svojím zabudovaným vodotesným chladiacím priečinkom. Ten je pritom umiestnený na spodnej chrbtovej časti, aby bol oddelený od iných uložených vecí. Tento chladiaci priestor sa tak dá využiť na prenášanie jedla a nápojov po ceste do školy či práce.